Čaute ľudia, vítam vás tu v dnešného videjka. V dnešnom videjku som tu ja, áno, jak ste si všimli, Trpaslík. A vlastne naše prvé video o dávnych čiach s Alohkajom. Čau Alohkaj. Čaute. Vlastne ja hrám na počítači a toto Alohkaj stojí vedľa mňa a hraje na počítači. Na mobile, dobre. Ale aj to je niečo. A dobre, dneska sme si povedali, že keďže vlastne toto je môj svet, na ktorom som chcel natáčať sériu, ale potom sa mi z nejakého dôvodu vymazal kanál, tak ju obnovujeme s Alohkajom na jeho kanál a ideme si postaviť my dva. Na náš spoločný kanál a ideme si postaviť vlastné baráky. Dobre. A dobre, dáme si to ako súťaž aj, že si to obodujeme? Keď chceš. OK. Dobre, dáme si aj nejaký časový limit, alebo... Časový limit dajme, že 5 minút. Alebo nie 10. 10 minút dajme. Dobre, nájdi si nejakú plochu niekde. Jasné. Ja si dám túto ku brehu. To takú peknú plochu. Vážu nám takú peknú. Dám túto ku brehu. Počkej, to ma nenapadá žiadna stav. Aby sa tam... Ja som našiel túto peknú ku brehu, takže dúfam, že sa ti bude páčiť. Vyspamujem ťa. To je čo? Ale... Počkaj, tak ja pôjdem, čo ja viem, napríklad sem. Dobre, máme obidva miesto, že? Presne tak. A dobre, ideme si zobrať nejaké veci z inventára, vlastne to je z minulého baráku, čo mám veci. Dobre, musím sa zamyslieť, na aký štýl pôjdem a Alohkaj už raz ten barák videl. Vlastne už som ho staval, ale on nevie, aký to bude, lebo ja som vlastne podľa Alexa dobrý builder a ja si to nemyslím, ale to vôbec nevadí. Takže akože Alohkaj si myslí, že som proste dobrý builder, ale ja si to nemyslím. Lebo si dobrý builder. Vidíte, hovorím. Ale toto čo je? Trezor? What the? Očividne som dlho nehral Minecraft. Dobre, toto potrebujem. Samozrejme. Nábytok si zoberme potom do inventára, ok? Dobre, rozumiem. A... vlastne dvere. Ale najte by som dal takéto basic. Ok. Ja asi veci, ktoré potrebujem na stávanie mám. OK. Čakám už len na teba. Ja som pripravený. Ja už neviem. Jaj, ľudia, takže Alohkaj už stáva, takže som nevedel, že môžem začať už aj ja. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu. Takto. Ale to spravíme takto. No mne sa taký štýl páči vlastne v Minecrafte, keď buildím. Lebo ja mám... Teraz to sám priznám, že buildí. No ale... Dobre, buildím, ale to neznamená, že buildím dobre. Buildiť znamená buildiť fakt dobre, že to robíš poriadne, čiže... Počkaj, ja som si neuvedomil, že vlastne nemám... Čo ja mám koľko priestoru. Ale však to si dám tam potom hlínu vlastne. Ja si zoberiem z inventára ešte hlínu. To je nejak v tejto úrovni. A tuto. OK. Ale... Počkaj, teraz... Ne. Ja to spravím ešte dlhšie. Si to tam potom zničím. Raz, 2, 3. Ježiš. Čo som stlačil? Sám neviem. Počkaj, tak... Tieto dva bloky... Dlhšie to zničím. Oj. Trochu som tam myslel, ale to sa tiež stáva. S tým má Alohkaj skúsenosti, to viem. Nič. Že Alohkaj is best Minecraft player in the world. Thank you very much. Raz... Ty jeden srač. 4. OK, takže nakoniec mi to vychádza.
to potrebujem blok. A určite, ak sa vám naša tvorba bude páčiť a chceli by ste z tohto sériu, tak dajte like a odber na náš spoločný kanál, aby sme vedeli, že sa vám tie videá páčia. Kľudne napíšte do komentárov potom, že ktorá stavba sa vám páčila viac, či moja. Jasné, že to tam napíšte. Alebo Alokaj. Dúfam, že to bude tá moja. Dobre, ale Alokaj nevie, on nevie. Vôbec si to neberiem, tie hlášky od Mixaka. Čo? Akorát, že vôbec. Dobre. No, jak si na tom? Ja na to v pohode. No, tak ja som na tom tak, že ja som na tom, že veľmi pomalý. A teraz moje mysľúplné bunky si povedali, že musíme zmeniť čas. Nastaviť čas na 95 000. To odkedy hovorí? Nechápem. Raz, dva, tri. Lezie mi tu také nemenované zviera. A volá sa, že mu. Gigi. Čo? Pozvané štipa Lexi. Raz, dva, tri. Kam? Tri. Raz, dva, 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 tri. Počkať, ja teraz sa snažím premyslieť, jak to spravím. Alebo ne. Alebo ja neviem. Viete čo, ľudia? Proste fantázia je... Teda takto. Minecraft je o fantázii a fantáziu ja nemám. Takže to je úplne vyhraté. Teraz poďte takto sneaky picky. Takto to vyzerá to Alokajové. On si ma vôbec nevšíma a teraz ranujem. Vôbec si nepočujem, ty, Tatar. Hej, ale Tomáša Tatára tu nemáš. Že ty... Pravdu, tak dobrý hokejista nejsi. Inak čumte naše nové video, ktoré sme vydali. Na Ninja Crew, máte ho dole v popisku. Vlastne sme natáčali spolu video. Volá sa to Comedy Challenge, bude z toho séria. No, tak sa to ľuďom bude páčiť. To je tá druhá vec. Proste ten Alokaj úplne sa musí natiahnuť, aby na ten mikrofón. Lebo ja neviem, ako by ma bolo počuť potom. Ja to hen tak nemám moc skúšané. Nechcem nič, ale môj pes mi práve žere krabicu. Pen Gigi. Gigi. Kámo, počkaj. Hej, stoj. Ty nežer mi krabicu. To je dôležitá. To je dôležitá pre celý svet. Ľudia, teraz si niečo robí trpaslíkovi s týmto. Okej. Dobre, bingo, pustí to. Dobre, tak už sa vraciam. Takže, dobre, bingo, dobre. Alokaj, pozri sa na mňa. Áno. Menšia nehoda. No poď si sadnúť späť. Počkej, môj pes sa mi vyčural, takže... Dobre. Takže musím ísť zobrať servítky. Drž to. GG. Alex teraz získava drahocenný čas a vlastne náskok. Lebo to je GG. OK. Pohoda jahoda. Tak už som to umiel. Až to vyhodím. OK, hotovo. Dobre, ja už som na tom vlastne celkom dobre pokročil. Je to úplne v pohode. Alokaj. Áno. Spravil si tu niečo
S mojím barakom? Ja akoby. Ale však ty si ďaleko. To určite došla nejaká burka silná, ktorá zničila moju... Presne, to sú nové módy v Minecrafte. Je, to už tak dlho som nehral Minecraft. Ľudia, jasne, že viem, že to on zničil. No, tak... No, čo už. S tým človek nič nenarobí. Že? Presne. Baru. Tak počkaj, teraz mám nápad. Keď to došlo k môjmu baráku, tak prečo k tvojmu ne? Ja som si to spravil bedrokovú ochranu, ktorú som už ale dal preč. Nechcem nič, ale ľudia. Sticky picky. Ja ťa vidím, choď preč. Ale to sú tie nové mody, to odfúkol vetrík. Jasné, tak ti jednu strelím omylom. Čo, vetrík mi strelí? Tak oni o tom... Presne. Tak oni o tom moc boli nebude, ale to mi je jedno. Dobre ľudia, keďže Alice ma tu... Alokaj ma tu proste zabáva. Myslí si, že proste je vtipný? Haha. Však som. Aha, bingo mi žere učebnice. GG. Ja dobre nemčinu si trochu odkusol, to je v pohode. Nemčinu ti reálne dovolím, to ti dám na budúce pod ústa. Poďme. Dobre, pozor, Alokaj. Áno, dávam. Dobre, burka mi prišla, to je dobre. Očividne. To je úplne GG. Alkajovi tam tá burka prišla. Nejdi mi nohy, bingo. Len tak ďalej. Čo si povedal? Že... Ty nežer mi káble od počítača. Ľudia, nechcem nič, ale neviem, či o tom viete, ale môj pes mi zežral nabíjačku, takže GG. A teraz ma začína kúsať. Ľudia, určite by sa hodil nejaký troll na Alokaja. Takže potom... Ja ťa počujem, prestaň. Dobre, tak nič nespravím, bohužiaľ. No, GG. Ježiš, ja som toto spravil úplne zle. Tak to mi teda fakt vychádza. I'm serious, bro. A mne sa to takto ešte nepáči. Ale zároveň sa mi to páči, ale zároveň sa mi to nepáči. A dobre. Ja tak to nie je nejaká súťaž o peniaze. Bodaj by. Tak by som to vyhral. Práve sa priznal, že je builder. Haha. Dobre, nepláč. Nebuildil som už asi pol roka. Ale tá hudba je masívna. Fere. Fere. To fere sa tak akorát tak doštím. Fere. Keď si došťanko? To ty uvidíš po tej mojej stavbe, ktorá úplne 40 krát otočí. Dúfam. My dog mi zobral kľúče. Ne! Ty skadiaľ si nabral moje ponožky? Alkaj, zoberieš mu to, prosím. OK, ale za to musí dať ľudia like do 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Ty máš také šťastie, že ten like dali. Ďakujeme vám za to a ja idem pre tie ponožky. Takže úplne GG.
Takto, spravíme si tu okno. A teraz aj túto, aj túto stenu. Díky, Alochkaj. Hotovo. On si nájde zase niečo, už to úplne vidím. A dneska to bere, podľa mňa nejaký kúzelný ten pes, ale... Aj sweet. Alochkaj. No. To nie je normálne. On ti zás niečo zobral. Ej, fere. Úplne. Ale že úplne. Čúvaj. My dog, please give my plavky. Dobrá angličtina, že? Ja, pusti to. Kuchni, tu máš svoju pískaciu hrašku, ktorá robí písk, písk. Pusti to. Bingo. Inak, áno, môj pes sa volá Bingo. A neberte to ako copyright od Vitka. To je SK Bingo. To je nový Bingo. Dobre, ľudia, už som späť. Ja tu aha, ja už viem, skáďal to bere. OK. Tak. Čo? Reálne ja si tu celý čas stávam. Ľudia ti to potvrdia. Napíšte do komentárov, či mi to zničilo, alebo či si tu celý čas stával, ma to zaujíma. Ľudia, klamte. Aha, ty had. Dobre, ovca GG. A počkaj, ja ti to zničím. Ježiš, ty fakt nevieš ani... Ľudia... I'm not funny. It's so skibidi. Nastaviť čas na 121 000. Na 121 No, ja nemám ani akože dom dokončený. A ešte k tomu nábytok. Ešte neviem čo všetko. Predpokladám, že Alka je pomaly dokončený. No, tak to máš pravdu. Tak to je veľmi To máš veľmi pravdu. Tak to je škaredé. Určite tá stavba padne teraz z mostu a preto sa pokazí. Teda čo? Dobre, už by sme mohli dokončovať. No, aha, ja dokončujem tak akorát tak... Už by sme mohli dokončovať. Ja dokončujem ten dom akože. A nie dokončujem akože nábytovkovo. Ty už si podľa mňa dokončila aj s nejakými... Dobre, ozvem sa, keď to trpaslík dostáva. Dobre, čaute ľudia, už sme späť. Ahojky. No, Toto je môj baráčik, ale nerobíš si srandu. Počkaj, nerob. Čo ťa to napadlo? Vidí preč. Alo, počkaj, ukáž mi, jak si to spravil, jak si tam vošiel. Ukáž mi to. No. Ahoj. Ahoj. Tam kampaň s tým ideš vylepšiť. Potrebuješ zapadnúť, vylepšiť to. Ahoj. Ej! Počkaj, choď preč. Ale však to dám daj. Daj tam ten komposter. Poďme radšej už. Ne, ešte rýchlo. Aha, tak si ho dal úplne niekde inde, jak som očakával. Hop. Jaký si krásaviec. Schovatý. Dobre, ideme. Poďme hodnotiť. Začneme tvojim. OK, tak poď za mnou. No to som zvedavý. Podej, daj takto šprinty. Ježiš, dobre číta. No ukáž. No, takže tuto mám svoj baračík. A ťa ním prevediem. Dobre. Mám tu vlastne vchodové dvere, ktoré sú zamknuté. OK. Sú zamknuté celý čas. Vlastne, aby sa tu žiadny zlodej nemohol dostať. Môžeš ísť dovnútra.
Docela pekné ubytko. Keď zavrieš dvere, vlastne tu máš takto, že na jedenie, tu Hej. máš také akože pec, to dajme tomu, že to je taká kuchyň. No, Maja. Narýchlo. Tuto na druhej strane máš proste, že aby si vedel vylepšovať veci. Mám. A čítať knihy. A tu je spálňa, že? No, dá sa povedať, že to je taká spálňa. Ale pozor, A čo je hore? no, to som ti chcel práve povedať, že tuto keď pôjdeš hore, Dve miestnosti, do ktorej máme správy právo alebo ľavo. No, Napíšte ľudia do komentu. no už sme šli doprava. Vlastne tu je také vonkajšie posedenie, aby si mohol vyčilovať. Hej. A vlastne na druhej strane je to isté, len opačne. Môže byť. No, z 10 ti dávam 8. A to kvôli tomu, že ti to trvalo tak rýchlo. Inak je to fakt pekné, inak by si mohol mať aj 9. A ten jeden bol... Inak by si mohol mať aj 9, len kvôli tomu, že ti to trvalo. A ten jeden bod som ti strelal za to, že proste že je tu extrémne veľa modrej. A vyzerá to trochu... Že je tu extrémne veľa modrej a vyzerá to trochu aj divno. Počkajte ľudia, môj pes mi žere znova tú krabicu nejmenovanú. Si počúvaj. Dobre. Vybavené, vyšmudrené. Poď teraz na môj sa pozrieť. Prevedím ťa. Ne, vôbec by si ma ty nepredviedol. Nevieš čo, ja sa prevediem. Uvidíš, bude to fakt pekné. To som zvedavý. Teda to dúfam. No, nedúfam. No to je jedno. Dobre. Rybár. Dáme páni, ja som rybár. No, je to kvôli tomu, že som... rybáč Minecraft. Presne, tým som sa inšpiroval, tak poď sa pozrieť dovnútra. Čiže tu si niekto vyklbí nohu. Tu poď. Čiže tam máš dvere. Ty máš dvoje? No. Vítaj, tu nemáš skočiť dolu, tu je taký výťah, pozeraj. A tu máš dvere. Výborne. Krasavec. Dobre. No, tu máš, ako vidíš, ty krasavec. Crafting, pec, truhlu a kovadlinu. Klasika. Tu je také typické posedenie. Postielka oranžová, keďže ja mám veľmi rád oranžovú. Jak si ma to nazval? Ne, dobre. A posledné, tu mám teda takýto malý enchanting table. No ale čo je hlavné, je tu, že keď pôjdeš hore, tak to je takýto dock. To je dock, kde máš vlastne lodičky, máš to takéto podpery, svetla, takže je to super. No a ešte sa poď pozrieť na jednu vec. To je hore. Pozri sa hore. Tará, to je dobrá lampa. Musíš uznať, že tá lampa si zaslúži minimálne za 2 body. Jo, je to toto, ale je to fakt pekná lampa za mňa. Dobre, poďme ešte jednu vec. Tam som taký malý detail, na ktorý sa poď pozrieť ale von. A to je, môžeš vidieť tu, a to je farma. Takže farmička krásna, ktorej pestujem veci. No dobre, to je všetko. Tak koľko z 10 si zaslúžim teda? No, idem ťa bodovať postupne, na rozdiel od teba. No, dám ti určite bod za inšpiráciu a pekné správanie je vlastne tohto tu. Dom sa mi páčil, to máš druhý bod, lampa si zaslúži 2 body, to máš 4. Potom sa mi vlastne páčilo toto, ten, jak to nazvá? Dok sa to volá. No, to ti dám ďalších 2, takže máš koľko? 6 bodov! Potom ti dám ďalšie 2 za farmu, 8. Veľmi pekne ďakujem. Ale jedna vec, ktorá... Dobre, áno, tvoja obľúbená krabica za... No. A neslúži niečo aj ten môj krásny stĺpik, čo som tu dal, aby ste vedeli, že je rybár? Dobre. Ne, lebo to je úplne jednoduché. Len dávam ti preč 2 body kvôli tomu, že je to malé a vlastne jasné, že si stihol viac vecí. Ale je to malé kvôli tomu, lebo rybári väčšinou bývajú v takýchto domoch. Toto je reálne podľa reálnych rybárov, hlavne v Anglicku. Takže keď sa pozrieš v Anglicku, každý rybár má takýto barák. A druhá vec, na mňa to je strašne pestrofarebná. Fialová, červená, hnedá, sivá. To bolo pekné, ako rybičky, farby rybičiek. No dobre, takže tým pádom 7 bodov? 8. 8? Jo. Ďakujem veľmi pekne a my sa vidíme pri ďalšom videjku. No, ahoj, ahoj. Ešte nie, lebo jedna vec, vlastne je to remíza, takže ak dáte like a odber a dáte nám vedieť, že sa vám táto séria páči, tak zistíme, kto vyhrá. Ale až na budúce. Čau.